Čo by verejnosť nemohla vedieť, kde je aktuálne busta? Asi lebo je chránená, nie? Ale pred kým? To sa všetko dozviete. Ale prečo to nemôžeme vedieť teraz? Potrebujeme odborníkov, aby to pozreli, aby sme zistili, či to je originál. Dobre? A prečo bolo nutné pritom použiť políciu? Ježiš, asi preto, lebo je to vzácne. Čo jej hrozilo? Skúste si to v tej hlave tak nejako. Dobre, snažím sa. Čo jej hrozilo? No čo by jej hrozilo asi pri prevoze? Krádež alebo? Napríklad. Kristina Oravcová a Viktor Serebriakov. Asi lebo je chránená, nie? Postarajú sa o ňu odborníčky z kozmetického salónu. Videli ste? Boli u mňa na ministerstve. A ja som maliarka a ja sa o ňu postaram. Videli ste moju výstavu na hrade? Viete, kto je Donatella Versace? Viete, čo to je za bustu? Ježiš, asi preto, lebo je vzácna. Hádam, nepôjde vlakom, nie? Akože čo, jej kúpim lístok? Samozrejme išla s kukláčmi a po nedokončenej diaľnici. On ju tak drgalo legalo. Busta nemôže byť na východe, lebo náš predseda povedal, že na východe nič nie je. Čiže naozaj aj tajomník Machala povedal, zem je plochá, lebo čo aj na kraji zeme tam nič nie je a busta môže vypadnúť. Chceli by ste to? Viete, aká je vzácna? Skúste si to v tej hlave tak nejako. Napríklad, hello? Donatella Versace? Hi, I'm Martina. Yes, we prepare busta for linking. We have many expectation. A vy čo robíte pri tej limuzíne, ochránka? Vy ste kto? Nedotýkajte sa mi